Niekoho si vyberte, ideme na to. Miško. Denisko. Denisko. My mladí tak si... Nie sú výborné. My mladí tak si hovoríme. Áno, áno. Zniete ako u kozmetičky, chlapci. Nie som. Moja dcerka Evka mi dala takýto pekný darček, že nie som starý, som len recyklovaný tínedžer, možno práve preto, že... Miško, taký som ešte, hej, v veku. No tá tak, Denisko, tá čo ti poviem?